Zdravím milovníkov čarovnej kuchyne. Keďže bravčová slezina mala úspech, preto by sme si dnes mohli uvariť chrumkavé, voňavé žabie stehenka. Fúha, neurobíme si ich, lebo žiaľ, žiadne dnes nemáme. Keďže som si odskočil z práce narýchlo v Bruseli navariť, bude to teda rýchly recept so surovín, čo má azda skoro každý z nás doma v špajzi. Zemiaky a cibuľa. Je to recept mojej mamy, ktorý mi pripomína detstvo v Levoči. Recept nájdete v knihe na strane 100 s čarovným názvom Zemiaky na sladkokyslo. Množstvo je na vás, ja varím podľa svojho hladu a hlavne možností. Dnes to bude 1,5 kg zemiakov a dobre počujete, 4 cibule. Nie, že to dáš sám, je to naozaj pre 4. Toto jedlo je dosť lacné, skoro ako pred pár dňami schválené obedy zadarmo. Najskôr očistíme zemiaky, ja na to používam nôž. Nič proti plastovým škrabkám, ale radšej mám poriadnu kudlu. Hlúpy rasista si povie, že Rómom nože do rúk nepatria. Múdrejší však vie, že je to presne naopak. Rómovia boli a sú preslavení kováči. Dodnes fungujú viaceré ručné kovacké dielne. Očistené zemiaky umieme a prekrojíme na polovice. Potom voda, sol, nezabudni prosím ťa zapnúť sporák. Varíme dovtedy, kým nezmeknú. Moje zemiaky boli hotové za 20 minút. Zatiaľ očistíme cibulu, ideálne červenú. Tu som mal iba jednu a preto bude dobrá aj biela, aj žltá. Veď cibula ako cibula, nebuďte cibulorasisti. Teme raf. Zemiaky precedíme, pridáme kúsky masla a nakrájenú cibulu. Tak ako ste možno videli vo videu so slezinou, cibulu krájam za každým rovno do jedla. Potom už len cukor, sol, čierne korenie a nezabudnite ocot, aby jedlo bolo ako život sladkokyslé. Keďže ocot niekomu nevonia a používa radšej citrón, povedzme si rovno, citrusové ovocie nie je celkom stredoeurópska klasika. Keďže ja mám rád aj pikantné, dám si viac čierneho korenia. No už len poriadne premiešať a môj dnešný obed, no čo vám povedať, parádny. Zemiaky na sladkokyslo sa varia ako príloha k mäsu, alebo môžu byť ako súčasť, myslím, že delenej stravy, či ako sa jej hovorí. Ku sladko-kvašným gruľom s čarným korením sebe vypijem pohár mlieka alebo piva? No len to prosím vás určite neskúšajte aj s pivom, aj s mliekom dohromady. Všetkým ľuďom dobrú chuť, dobrý šmak, Lačo cháben.